Učiteľia, s vami dodateľná tam pri dnešnom videjku prišiel nový update do Fortniteu. Je to tu, konečne máme ďalší nový update a v dnešnom update nám pribudli odmeny. Fortnite už oslavuje 7 rokov od dneska na týždeň, čiže v hre viete získať vlastne tento sprej, pickaxe a baťoh a nejaké XPčka, čiže dobré. A vlastne po mape sa budú nachádzať nejaké dorty a budú tu vlastne nejaké akože challenge, že zamávajte bus driverovi 7-krát, otvorte darčeky, budú na mape aj darčeky, v ktorých budú nejaké akože veci, loot, takže nice. Potom pridali nám aj balóny, lebo máme akože letieť 777 metrov, alebo neviem koľko, proste máme letieť. A potom máme jesť tie koláčiky, tak to sa nachádzajú po mape. Jo, nafúkovať balóny a tak ďalej. Dokonca aj flare gunu nám pridali, takže tiež super. Potom Champions Reload, čiže FNCS-ko ešte tu bude 4 dní a 22 hodín, tieto dve tiež super odmeny. Ale počkať. Yes. Potom sa dajú ešte do Rocket Racingu získať pneumatiky. A ak si zapnete vlastne Rocket League, tak získate nové auto, konkrétne je to auto BMW, takže nice. A potom nám ešte pridali aj za free ranked skin s pickaxom, čo je mega dobré. Potom samozrejme na Duma nejaké tie challenge a do shopu nám pribudol najlepšie emote od Deadpoola z filmu. Samozrejme od festival skupiny. Takže nice, mega dobrý emote. To cením. A potom v shope, čo tak ešte tu máme také zaujímavého. Vrátili nám Bruno Marsa po nejakých 3-4 rokoch, tuším, a aj tohoto typečka. Ja ich až tak veľmi popravde neznám, ale je to ako keby niečo ako druhý Travis Scott, takže asi teoreticky stojí za to. By som to tak povedal. V shope máme dve autička, a pribudol nám aj nový Lego Pass, máme novú sezónu v Legu. Tak to vyzerá teda Lego Pass, keď si ho upgradenete za 1400 V-bucksov, získate píliho, čo sa vyplatí. Poďme na odmeny. Nejaké veci, jasné. Loading screen, pekný. Ďalšie vybavenie. Jeden baráčik. OK. Vybavenia. A toto je posledný zdarma domček, ale ak si to upgradenete, tak tieto stavby budete mať tiež. Za mňa teda vyzerajú mega dobre. Jo, a to už je vlastne všetko. A máte už na to iba 16 dní. Tuším, že na to bolo 24 dní zo začiatku. A do reloadov nám potom vlastne pridali rankedy, reload rankedy. Ja mám ešte unranked, takže som zvedavý na to. Sice tu nie sú sola, ale sú tu iba dual, tak si dáme asi chvíli, yes. Poďme teda na to. By sme tak padali úplne. Tam sa mi až tak veľmi nechce. Našťastie tu je tiež to ešte furt akože rebootovanie samostatné, že vám stačí podržať R-ko a počkať pár sekúnd. Čiže dobre. Ja to vnímam ako obyčajné rankedy. Teda obyčajné reloady. Podľa mňa až taká veľká zásadná zmena v tom není, že proste
Rankedy, nerankedy, no. Teraz bude mať aj tak každý na začiatku tento nízky rank. A ja som vlastne aj zvedavý, že čo za rank by som teoreticky mohol dostať. Som sa zlákol toho zvuku. Je tak ty ma chceš ostreľovať, hej? No tak poď, typku. No. To sú ešte ako keby takí boti, alebo čo? Neviem, ako to mám nazvať. Kowalski, okej. Nice. Máme celé duo. Tipsy. Ty kokoza, ako som ho zabil? Nemám ani páru. Jo takhle. Nice. Čo mal? To si robíš srandu, nie? Tak bro je dobrý. Nice. Sa môj teammate mi vyžerá akože docela killy, ale nevadí, no. Á, joinul som nám tu FIFA Legend. Čau, pozdrav do videa. Čau, ahoj. Pozdravujem. Okay. Ja už som tiež točil dneska ináč. Hej. Hej. Ale môj teammate mi ani nenechá kill. To je darmo žrot. Pôjdeš? Čo? Reload. Yes. Ho. Tak to ani neviem, Ja som skoro dostal. Kamo, ja mega chcem ten skin Tigress. Jo. Dajte do obyvateľov odberňa, bo vidíte. Okamžite. Okamžite mu dajte odber. Hej, ale tak môj teammate je strašný vyžierač. A teraz to myslím vážne. Teammate ani nevie, že to sú tí boti. Vy ste unranked? Ja som mám ranked zatiaľ. Kde je ten typek? On mi dal aimbot. On mi dal aimbot. I need a help, bro. No tak ja by som ti určite išiel help. I am so very noob. Nah. You aren't noob. Jo, Victory. Dali ste win? Yes. My sme dali 2. No to je bomba. OK, takže ľudia, dali sme win. A čo teraz? Počkaj, mám takú otázku. A čo dostanem za rank? Prosím, Silver 1. Aspoň minimálne. Boli sme bronz. 1 tak. Bronze 3. OK, good. Ja som mal bronz 1, kámo.
Čiže akože neviem. Ale za to, že Adix chcípal. Ja aj takto. OK, takže vlastne v tomto update nám pribudol aj takýto Galaxy Darkcheck a uvidíme, že či budeme mať vlastne nejaké to šťastie a padne nám z neho mytický medailón, takže už máme 2 medailóny, mohli sme mať aj 3, lenže ja som si tento z Doomstatu nezobral, pretože, no, povedzme si pravdu, je dosť na nič, lebo proste pri crouchovaní ste neviditeľní a vtedy neviete strieľať a vám to zrušia aj healovanie, proste všetko a to fakt si niekto zobral ten medailón. Takto poďme na neho. Takže dostať celkom ľudí. Nie, prosím. Tesla. Ups. OK, tak sa tu kľudne boxne bráško. Nie, že ma tu neudusí ako vždy. Popravde aj tento balónkový medailón nie je úplne topovka, popravde. Ale typeček nám tu nechal aj nejaké zbrania a tak ďalej. Takže to je celkom dobré. What are you doing, bro? Ne? Yes, máme ho. Nice. Takže sorry bro, ale... What? Bim, bim, bim. Bro sa už bojí, hej. Bro. GG. Prečo by ma typek chcel upáliť zaživa? OK, to bola rýchla likvidácia. Tu si robí srandu. Jemu ostalo dosť veľa, no. Ma vysprejoval starom proste, GG. To by bolo všetko pre dnešné videjko, no a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Zatiaľ čaute, čus. Ahoj.